Gran Canaria je jeden zo 7 ostrovov ležiacich v blízkosti severozápadného pobrežia Afriky, známych ako Kanárske ostrovy. Z prospektov sa dozvedáme, že je to krajina večnej jary s mimoriadne priaznivou klímou. Teploty sa pohybujú v rozmedzi 21 až 26 stupňov Celzia a medzi nocou a dňom je rozdiel sotva 5 stupňov. Sú to ideálne podmienky na oddych, zábavu a rekreáciu. Nás však viac ako prekrásne pláže láka samotná príroda. Cez športový rybolov chceme spoznať toto prostredie, zblížiť sa s novou krajinou, ako aj s ľuďmi, ktorí tu žijú. Svoje poznania a dojmy si nechceme nechať iba pre seba, ale chceme sa s nimi podeliť aj s vami. Preto v našej výbave, okrem rybárskeho prútu a náčinia, je aj pozorná, vnímavá kamera. Pochopenie pre túto myšlienku nachádzame aj u cestovnej kancelárii Fisher a u veľkoskladu s rybárskymi potrebami Essox, ktorí sa stávajú aj patrónmi našej expedície. 20. októbra spolu s ďalšími dovolenkármi odchádzame z Bratislavy do Brna na tamojšie letisko. Sme jednými z posledných pasažierov, ktorí musia cestovať z Bratislavy do Brna, pretože od novembra už budú lietadlá Fisheru lietať na Kanárske ostrovy aj z Bratislavy. Let Boeingom 737 z Brna na ostrov Gran Canaria trvá podľa letových podmienok približne 4 hodiny a 40 minút. O cestujúcich sa počas letu stará 10-členná posádka. Že ich pohostinnosť je na vysokej úrovni a ochota vyhovieť vašim požiadavkám maximálna, môžem iba potvrdiť. Ani moju prosbu urobiť si z kabíny lietadla pár záberov neodmietli. Naopak, mohol som si nasnímať aj pristávanie nášho Boeingu na dráhe letiska Gran Canaria. Vľavo pod nami je vidieť cestu lemujúcu pobrežie ostrova a v zápäti sa objavuje aj pristávacia dráha. Pristávam. Pristátie bolo perfektné, ako aj samotný let. Lúčime sa s posádkou lietadla, vyzliekame si svetre a vetrovky, ktoré už zrejme nebudeme potrebovať. Klimatizovaným autobusom putujeme z letiska, ktoré je situované na južnom pobreží ostrova, do Taurita, cieľa našej cesty. Z okien hotela Dunaflor Taurito, kde sme ubytovaní, sa nám črtá zaujímavý výhľad na zátoku Playa de Taurito. Avšak až ráno sa podrobnejšie oboznamujeme s okolím. To ešte netušíme, že tie malé lodičky v diaľke sú celkom veľké jachty. A tá malá zátoka vpravo je svetoznámy jachtársky prístav Puerto Mogán. Viktor, ktorý je vedúci výpravy, odchádza spolu s kamarátmi vybaviť rybárske povolenia a tak mám čas zostúpiť dole do zátoky. Tak a sme v cieli. Karavána džípov odchádza od jazera smerom k priehrade. Hore nad cestou nás hlasným škrekotom pozdravuje domáci papagáj. Padá nám kameň zo srdca, lebo pred nami sa objavuje naozajstná vodná plocha. Nedá nám, aby sme sa hneď nešli presvedčiť, či z rybačky niečo bude. Prvé dojmy z obhliadky nie sú najhoršie. Jazero má rozlohu okolo 32 hektárov. Zasadené je do horského masívu v nadmorskej výške nad 900 metrov. Všetky jazerá na Gran Canárii sú vlastne umelé priehradné jazerá. Vznikli prehradením úzkých dolín z dažďových zrážok. Tieto jazerá rôznych veľkostí, ktorých je na ostrove veľmi veľa, zásobujú ostrov úžitkovou vodou. Pitná voda sa sem dováža. Rieky a potoky na Gran Canárii by ste hľadali márne. Jednoducho tu neexistujú. Dažďová voda v tomto strmom skalnatom prostredí sa buď umelo zadrží, alebo stečie do mora. Jezero
Embalse de Cira patrí do katastra obce Los Cercados de Araña, na konci ktorej sa nachádzajú domčeky pre rybárov a tiež aj krytý priestor pre turistov, ktorí túto oblasť dosť často navštevujú. Z veselej spoločenskej zábavy sme sa preniesli do ticha horskej prírody. Každý skúsenejší rybár si uvedomuje, že okrem dobrého technického vybavenia je veľmi dôležité vedieť vybrať na lov správne miesto. Predpokladáme zložitejší reliéf dna po oboch stranách. Dno bude síce skalnaté, ale už čiastočne zanesené splaveninami z okolitých kopcov, ktoré vytvárajú podmienky pre vznik bentosu. Predpoklady však nie sú určujúce a preto treba pomocou sonara zmapovať vodné prostredie a zistiť skutočný stav. Nemýlil som sa, vodné prostredie je čisté, bohužiaľ, ale bez väčšieho pohybu veľkých rýb. Vytvorili sme dve stanovištia. Viktor, Fero, Vlado a Lajči budú loviť z juhovýchodného brehu jazera. Loviť budú naťažko s nahadzovaním a vyvážaním návnat. Roman so Števom si vybrali južný breh, ďalej od priehradného múra s miernym klesaním dna. Loviť budú na plavák nahadzovaním. Všetko je už pripravené. Predtým, ako začnú kapry brať, si chlapci krátia čas nahadzovaním umelých návnat, twisterov a wobblerov na menšie ryby. Prvú rybu z vody ťahá Števo. Je to ostriež. Od našich sa líši tým, že má viac farbené telo, ale bez pásikov. Zároveň takto robia prieskum, aké ryby okrem kaprov sa v jazere vlastne nachádzajú. Postupne ťahajú z vody ostriežov aj Viktor, Lajči a Vlado. Hoci je koniec októbra, máme príjemný letný podvečer. V tábore panuje pokoj a pohoda. Slnko však začína na krajinu vrhať dlhé tiene a to je najvyšší čas, aby sme sa s Romanom začali chystať na cestu do Taurita. Potrebujeme priviesť z hotela proviant na ďalšie dni, ako aj iné potrebné drobnosti, ktoré sme dnes zabudli. Rozhodli sme sa pre skratku. Západnou stranou ostrova sme mali zostúpiť na pobrežie a potom už cestou prvej triedy do Taurita. Aké však bolo naše prekvapenie, keď krátko za priehradným múrom asfaltový povrch vystridali kamene a šírka cesty sa zúžila na priejazd sotva pre jedno auto. A to ešte nebolo všetko. Cesta neklesala, ale naopak stúpala do kopcov, zasekaná do strmých zrázov bez krajnice a akýchkoľvek zábran s prepadmi aj niekoľko 100 metrov. Pri našej pomalej a opatrnej jazde sa slnko začalo rýchlo strácať, no cesta sa nezlepšovala a ani z nej neubúdalo. Zastihla nás noc. Mali sme dojem, že robíme hrebeňovku po Grand Canálii, pretože sme prešli vedľa dvoch retranslačných staníc. Keď sme pomaly začali upadať do beznádeje, sa zrazu za nami objavili svetlá. Bol to džíp, ktorý nás potom priviedol do Mas Palomas. A poučenie? Keď nepoznáš terén, počítaj s tým najhorším. Plný dojmov zo sveta Guančov sa vraciam do reality, odohrávajúcej sa na brehoch jazera Embalse de Cira. Darmo som hľadal na juhovýchodnom brehu nejakých rybárov. Breh bol prázdny.
Našiel som ich takmer na konci jazera. Kapry vraj nebrali a tak bolo potrebné zmeniť taktiku a zvlášť lovné miesto. Viktor neúnavne skúmal sonarom, čo sa deje pod vodou. Ostatní zakrmovali alebo vynášali návnady na vodu. Roman, ktorý bol so mnou v Tavrite, sa ihneď pripojil k Števovi a snažil sa dobehnúť zameškané. Usilovne ponúkal bojlis kaprom, ale tie veľmi nejavili o ne záujem. Lajči, pre istotu, aby nedostal košom, hádzal bojlisové guličky kačiciam. Za jeho štedrosť sa mu odvďačovali žonglérskými výkonmi a hlasným gagotaním. Takto pomaly, v pohode, plynul čas druhého dňa rybačky. Jednoducho balzam na nervy. Keby nebolo keby. Boli v tom kapri, ktoré jednoducho neboli. A slnko už pomaly začalo naznačovať, že sa ide hrať na skrývačku. Fero priam hypnotizoval kaprov, aby už konečne zabrali. A Viktor, ten nevydržal a z nedočkavosti vyšiel za nimi rovno na vodu. A veru sa mu to aj oplatilo. Netrvalo dlho, keď som spozoroval, že sa na vode niečo deje. Hladina sa rozšterila a keď sa objavil vo Viktorovej ruke podberák, bolo mi všetko jasné. Prvý úlovok je na svete. Nemýlil som sa. S napätím sme čakali, kedy uvidíme to, čo tak úrputne skrývala pred nami hladina tohto jazera. Ako vidíte, bol to pekný kapor. Lisák, divoká forma s 2 radmi veľkých šupín. Pekne formovaný, čistúčký a ani svojím rozmerom nepatril k tým menším. Skôr naopak. Zrazu aj Fero stojaci obďaleč začal byť veľmi aktívny. Keď začal navijákom skracovať dĺžku silónu, neostávalo milému kaprovi nič iné, iba sa pokúsiť odvesiť, pretože Fera nemal šancu premôcť. Bojoval síce statočne, ale nakoniec aj tak skončil vo Ferovom podberáku. Pozoruhodné u týchto kanárskych kaprov je, že okrem mimoriadne veľkých šupín majú aj značne veľké plutvy, vrátane chvostovej. Spokojnosť s úlovkom vyjadruje jeho tvár. Podobne ako v nepriamej úmere, čím bolo menej svetla, tým viac kaprov začali chlapci vyťahovať. Do hlbokej noci sa každému ušla minimálne 1 ryba. Spolu to bolo presne 20 kaprov. Najúspešnejšími boli Vlado s Viktorom. Nasledujúce ráno, aj vzhľadom na úspešný večer, sa ranná ofenzíva začína trochu neskôr. Pokračujeme vo osvedčenom spôsobe lovenia. Nie je potrebné vymýšľať žiadne neobvyklé spôsoby, pretože dno je bez prekážok a kapry berú hneď na tvrdo. Števo s Romanom lovia na plavák, ostatní na ťažko. Nahadzujú aj vyvážajú. Slovenské náhradie značky Essox
navijáky a udice slúžia dobre. Chlapci používajú prúty 360 a 390 cm s akciou od 2,5 do 3,5 libry. Včera sme sa presvedčili, že aj kaprom na Gran Canárii chutia guličky Boilies Top Secret s príchuťou orech a skopex. Potvrdil nám to aj jeden anglický rybár, ktorý v deň nášho príchodu chytil na Boilies Tigrí orech 25-kilového kapra. Po prikrmení a potrebnej príprave čakáme na prvý záber. Prvý zacítil pnutie na udici Vlado. Nasledovalo zatrhnutie a pomalé zdolávanie. Všeobecne divoká forma kapra sa len tak ľahko nevzdáva. Výnimkou nie sú ani tieto kapry. Sú to celkom udatní bojovníci, lenže oproti takým chlapom, ako je Vlado, má ryba minimálnu šancu. Čo nemusí však byť vždy až takou pravdou, ako sme sa neskôr mohli vo Vladovom prípade presvedčiť. Nie všetky kapry sme hneď pustili späť do vody. 10 sme si z nich odložili do rybárskej sieťky, aby sme ich mohli použiť pre skupinovú fotografiu. Každý výlov, každý úspech nie je iba osobným zážitkom. Všetci, čo sa v blízkosti nachádzajú, s veľkou pozornosťou sledujú počínanie svojho kolegu, od zdolávania, vytiahnutia na breh, až po vpustenie do vody. Tak, ako teraz v Lajčího prípade. Počkaj, gratulujem. Nechýbajú ani gratulácie, aj keď viac s humorom ako vážne. Práve toto sa mi na športových rybároch veľmi páči. Lajčiani nestačil svojho kapra pustiť do vody, keď Roman zo susedného stanovišťa zakričal, že števo má na udici rybu. Rýchlo sme tam utekali, aby sme boli spoluúčastníkmi aj tejto akcie. Keď sme dobehli, už sa na hladine vlnil celkom pekný maco, ktorý nakoniec skončil v števovom podberáku. Áno. Pri vyťahovaní nechýbal ani potlesk, ani povzbudivé výkriky. Potom už šťastný, ale aj úspešný lovec opatrne oslobodil svoju obeť z háčika, aby ju mohol vziať do svojich rúk, poťažkať ju, pokochať sa jej krásou a veľkosťou, ukázať ju svojim kamarátom, pohľadiť ju, pustiť do vody a nakoniec jej zamávať na rozlúčku. A teraz rýchlo na stanovište skontrolovať udice, či sa niekomu nezavesil na háčik nejaký kapor. Ako pozorujem, dnes žiadna nuda nebude. Ďalší krásavec, ktorému zachutili farebné guličky, je na Viktorovom háčiku. Pozor, drž. Paráda. Ja už ho vidím. Podberák! Podberák! Tento hneď. Musel som si... Je tam? Áno. Normálne, ne? Stále chytáme približne rovnakých kaprov, rovnakú sortu. Veľkosť okolo 90 cm, váha od 8 do 16 kg. Také povedomie, že tuším podobný. Stejný, alebo jak... Budeš to nejak jeden, ale... Dávo, na podušku. Nie, to je... Čo? No, nepustím. Počkaj, pozor. Všetko sú to riadkové lisáky s mimoriadne veľkými šupinami. Ani tento nebude výnimkou.
Aj teraz sa prejavuje kolegiálna spolupatričnosť a spolupráca. Ako obvykle, aj dnes už niekoľkokrát nasleduje vrátenie kapra do vody, rozlúčka a blahoželanie k úspechu. Čau. Vybojoval si svoju. Chlapci sa nejako podmehúcky usmievajú. Zaisto majú niečo za ľubom. A je to tu. Lajčí vyznamenáva Fera za statočnosť a odvahu radom striebornej šupiny kanárskeho kapra. Šupiny týchto kaprov sú naozaj mimoriadne veľké. V priemere majú od 5 do 10 cm. Roman a Števo sú aktívnymi pretekármi a aj preto lovia na plavák. Tento spôsob umožňuje rybárovi byť aktívnejším pri vábení a vyhľadávaní ryby. Vyžaduje si však plné sústredenie počas celého lovu. Za určitých okolností by malo byť chytanie na plavák efektívnejšie ako na ťažko. Záleží to najmä na skúsenostiach rybára a samozrejme aj na troche šťastia. Roman a Števo nezaháľajú, dobre spolupracujú, takže o úspech nie je núdza. Kaprárčina na ostrove nie je veľmi rozšírená. Prirodzene v morskom rybolove má veľkého konkurenta. Ale aj tak sa nedá povedať, že by pre tento druh športového rybolovu neboli na Grand Canárii vytvorené dobré podmienky. Jazerá, aj keď sa nachádzajú vo veľkých nadmorských výškach, poskytujú dostatok rýb. Poď a bacha na teba. Tu mi ho skús poťahnuť dole. Poď, je dole, bacha. Ako vidieť, toto je zdatný bojovník. Len tak ľahko sa nevzdáva. Krásne, už je náš, už je náš. Dobre. Koľko to je? 89. Ja bych povedal 90. No, 90, no. O niektorých rybároch sa hovorí, že keď idú na rybačku, tak sa predtým pomodlia. Pane Bože, daj mi chytiť takú veľkú rybu, aby som nemusel klamať. A tak Ferové zaokrúhlenie z 89 na 90 cm mi pripadalo viac než sympatické. Rybár sa ťažko lúči s rybou. Ale veď, ktoré lúčenie je ľahké. Tretí deň rybačky na jazere Emblase de Čira sa chýli ku koncu. Toto je dobré. Zo sieťky vyťahujeme odložených kaprov. Spolu sme ich chytili 36. 26 sme znovu pustili do vody a 10 odložili do rybárskej sieťky. Celý pobyt na jazere sme zhodnotili ako vydarený a k plnej spokojnosti nás všetkých. Nasleduje veľmi dôležitý akt – fotografovanie s rybami. Fotografie potrebujeme na prezentáciu, ale aj pre súkromnú potrebu, pre oživenie spomienok na chvíle prežité na Grand Canárii. Najskôr treba urobiť peknú skupinovú fotografiu so všetkými rybármi, potom menšie skupinky a solo fotografie. Fotografuje a filmuje každý, kto má s čím. O zábavu nie je núdza. Splnila sa i moja predpoveď, že nie vždy musí mať navrch rybár,
aj keď sa zaraďuje medzi skúsených. Števo tiež nerátal, že takto rýchlo skončí jeho fotografovanie s rybou. Chytiť! Hlavami. Lajčího ryba si tuší, že nie je fotogenická a tak robí všetko preto, aby ju nemohli odfotografovať. Tu zelinu odhoď. Tu zelinku odtiaľ odhoď. Trošku si ho zadviť vyššie. Áno, hlavy si dajte vyššie. A hlavy, Viktor, čiapku si daj dozadu, ti tieni. Nakoniec ale predsa len fotografia bude. Ani Vlado neskončí lepšie. Ideš do vody, skáčeš vodou. Bažo! Skot nemám. Kde je tu? Ja som neviem. Ale skočil som. Dáme čepka, ostáme, ja som cvakol, dáme čepka. Našli sa aj také ryby, ktoré si celkom rady zapózovali. Kaktus ako neklamný dôkaz subtropického prostredia mal potvrdiť, že ryba, ktorú Fero drží v rukách, je naozaj z Kanárskych ostrovov a nie zo Záhoria. Deti, čo sa hrali obďaleč, keď zbadali Fera s rybou pri kaktuse, dali sa ihneď do behu, aby im táto atrakcia neušla. Keď som videl ich veľký záujem, zastavil som odchádzajúceho Vlada s Ferom, aby deťom ukázali rybu zblízka. Deti ryba zaujala natoľko, že si na ňu mohli siahnuť. Výborne. Páčila sa i mamičke, ktorá sa prišla pozrieť na náš úlovok až na stanovište. Čas sa naplnil. Zostávajúce ryby sme popúšťali späť do jazera a začíname baliť a demontovať stany. Na jednej strane je nám aj trochu smutno, že pobyt pri jazere Embalse de Čira sa končí. No na druhej strane sa tešíme na ďalšie zážitky, ktoré na nás čakajú na mori a jeho pobreží. Vzhľadom na kruhový tvar ostrova sa veľké množstvo týchto horských jazier nachádza približne 30 km od pobrežia, čo nie je veľká vzdialenosť. To umožňuje počas dovolenky kombinovať pobyt pri mori i pri jazere. Pred odchodom sa zastavujeme u majiteľa rybárskeho revíru, aby sme sa poďakovali, rozlúčili a získali kontaktnú adresu. Ešte posledný pohľad na jazero, rybárske domčeky a definitívne sa lúčime s územím Los Cercados de Araña. Voľba padla na pobrežie vedľa pláže Playa del Cura. Tvorí ho veľká kamenná hrádza, chrániaca pláž pred vlnobytím a odplavovaním jemného piesku do mora. Na konci je veľký násyp z obrovských kameňov, ktorý sa nám zapáčil. Mnoho ľudí mi s počudovaním položilo otázku, prečo niektorí rybári chytajú ryby, keď z nich nemajú žiaden úžitok, a pritom ešte naviac míňajú veľa peňazí na náčinie a na ďalšie výdavky spojené s rybačkou. Myslia tým najmä na to, že chytená ryba neskončí na pekáči, ale je pustená späť do vody. Vysvetliť sa to dá rôzne. Pokúsim sa odpovedať bez slov, iba hudbou a obrazom. Pozorne a v tichosti chvíľu sledujte.
Možno nájdete nejakú odpoveď na položenú otázku.